finišujeme rozvozy. Tak aktuálně Liptovský Mikuláš. 18 týždňové Greenshellky. Darkshellky. Leghorny, tie sú extrémne vyvinuté na to, že sú to leghorny, tie bežne začínajú znášať až okolo 23. 4. týždňa. Ale 18 týždňové veľmi pekné. Modré kočky. A hnedá D102, čiže hnedá s bielým chvostom. Žíhané. Jeden kohutík navyše leghornový. Aspoň vidíte, že v 18. týždni je úplne jasné, že už to bude kohut. Tomu nenaprší do oka. Tuto máme novú farbu Tricolor, čo sme tento rok mali vo väčšom. Tiež sú pekne vyspelé devčata. Typiky. Ešte aj dole je jedna. Tak. Sussexy. Biela s čiernym okolo krku, konec chvosta, konec krídel. Takto pekne čisté. Tu máme mix čiernych. Čierna so zlatým, čierna s bielým. Taktiež čierne. Modré fešandy. Greenshellky si môžeme pozrieť aj takto všelijaké farebné. Toto je zlatá, ale úplne taká biela. Tie mávame bežne. V tejto farbe ich mávame bežne. Tá sa najviac podobá na Krem Legbar. Vzadu je taká viac do hneda. Ale v tomto termíne sme výnimočne mali aj modré. A každý odtieň tej greenshellky by mal znášať vajíčka inej farby. Tuto máme ešte leghorňáčky. Tak, dievčatá, poslúchajte.